Kocúrik, koník a kuriatka. Ferko sa zobudil po krátkom zaspaní a pozeral okolo seba, že je vlastne stále deň a svieti slniečko. Divil sa tomu. Ale všetky mačky a kocúrikovia cez deň dokážu zaspať na slniečku, lebo im to robí príjemne a nemajú žiadnu robotu. Nemusia nič robiť, takže je to úplne normálne zaspať cez deň. Ale Ferko bol smutný, že zaspal, lebo sa mohlo na dvore niečo udiať a on to prespal. Pozrel na deda. Dedo si stále čítal noviny a fajkal fajku. Janka, Janka, mňau, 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 kde si? Začal kričať. Lenže Janka už bola dosť veľká na to, aby mohla ísť sama sa hrať na detské ihrisko s kamarátkami. Teraz, keď bolo pekne, tak bola s kamarátkami na detskom ihrisku. Vždy, keď tam išla, musela sa vypýtať od deda Joja, či môže ísť. A dedo Jojo vždy súhlasil, ale vždy jej povedal: dávaj na seba pozor, nelez rýchlo po prelieskach, neskáč z preliezok a keď tam bude niekto dospelý, popros ho, aby dával na teba pozor. Jasné, jasné, vždy povedala Janka a dala dedovi pusu a poďakovala sa, že môže ísť. Takže Ferko sa nedovolal Janky, lebo bola preč. Ferko sa rozhodol, že ide na ďalšie prieskumy sám. Vybral sa zase k plotu, za ktorým boli domáce zvieratká. Musím zistiť, čo tam ešte všeličo je. Prešiel okolo kravičky Maliny, ktorá žrala trávu a prežúvala. Podliezol plot. Je tu toľko zaujímavých vecí. Pomaličky išiel krok za krokom a obzeral sa. Mal strach. Urobil 2 kroky, zastal, poobzeral sa a sledoval, kde sa čo pohne. Urobil zasa 2 kroky a zrazu zbadal kúsok ďalej nejakú divnú kravu. Pozoroval ju. Dobehol k nej. Ahoj, ahoj, mňau, mňau, začal kričať mňau, mňau a obtieral sa okolo tej nohy. No tá noha ho zrazu kopla. Preletel ponad dvor a pristal v sene. To čo bolo? Letel som ako raketa. Všetko ma bolí, blbá kráva. Čo ma nevidela? Ferko celý doudieraný sa vrátil naspäť, ale už nie tak blízko. Už sa bál. A tak z diaľky zakričal. Ahoj, mňau, mňau, to si ma prečo kopla? Všetko ma bolí, nič som ti neurobil. Mňau, mňau, ty si taká divná krava. Chcel som sa s tebou kamarátiť, ale už nechcem, lebo kopeš. Zviera sa k nemu otočilo a zasmialo sa. Ja nie som kráva, kráva je Malina pri plote a žere trávu. Ja nie som kráva, ale kôň, kôň. Prepáč zakopnutie, ale nemáš sa mi čo motať pri zadných nohách. Ja sa bojím, keď je tam niekto, lebo ho nevidím a preto vždy kopnem. Minule som kopol aj deda Joja. Zabudol, že sa mi nemá motať pri zadných nohách. Zavolal si sanitku a tá ho previezla do nemocnice. Potom sa vrátil celý ofačovaný. Chudák, bolo mi ho ľúto. Ty nemusíš ísť do nemocnice? Opýtal sa kocúrika. Neviem, čo je to nemocnica, ale asi tam nemusím ísť. Príjmam ospravedlnenie. Mňau, mňau. A čo tu ty robíš? Opýtal sa Ferko koňa. Ja pomáham dedovi odviesť na vozíku veľa všelijakých nepotrebných vecí do zberných surovín. Odtiahnuť smeti, alebo potom, keď tu všeličo zostane ako stará zelenina, alebo keď píli stromy, tak odvezieme tie konáre s vozíkom do zberných surovín. Ja ťahám ten vozík a on na ňo nakladá. Čo je to vozík? Opýtal sa Ferko. Vozík to je taká plošina na kolesách. Proste sa na to naloží a dá sa to posúvať.
Veľmi ľahko. Aj mňa naložíš a posunieš? Mňau, mňau, opýtal sa Ferko. Nie, ja len ťahám, nakladá na vozík dedo. Teba by sme nemali prečo naložiť a odviesť, veď ty nie si smeti. Čo sú to smeti? Opýtal sa Ferko. Ty nič nevieš, ty si tu nový? Opýtal sa kôň. Áno, nový, od včera priniesli ma v škatuli. Mňau, mňau. Janka mi dala meno Fejko a dedo Ferko. Máš aj ty meno? Asi mám, lebo dedo na mňa volá. Hio, prrr, Pejko. Budeme kamaráti? Opýtal sa kocúrik. Áno, môžeme. Celý natešený Ferko skočil na zadné nohy a chcel vyskočiť do výšky, ale v tom ho zabolelo celé telo od kopnutia. Au, bolí ma to všetko. Mňau. Koník sa zohol ku senu a začal žrať. Naozaj divná spoločnosť. Všetci tu len žerú. A tak sa vybral ďalej. Išiel, ale už nemal taký strach. Vedel, že má veľkých kamarátov. Keby niečo bolo zlé, zakričí na koníka. Hio, poď sem. A Hio dobehne a zachráni ho. Prečo má vlastne až 3 mená? Hio, Prr a Pejko. Asi mu to tak dedo dal. No a tak sa nad tým už nezamýšľal a išiel ďalej. Zrazu zbadal také zlaté kuriatka, ako pobehujú pri plote. Tie už poznal. Jej, teta Sliepka, aké máte pekné malé detičky. Mňau, mňau. Sú to také žlté behajúce guličky, mám ich rád, veľmi ich mám rád. Mňau, mňau. Sliepočka, keď ho zbadala, tak sa vyľakala, že okamžite zavolala do kurníka všetky kuriatka, sadla si na ne a začala kotkodákať. Kotkodák, pomôc, mačka, kotkodák, pomôc, mačka je tu, pomôc. Ferko pochopil, čo sa stalo. Už mal skúsenosti s kačkou. Sliepočka, počkaj, ukludni sa. Ja nie som mačka, kocúrik som. Kocúrik Ferko a bývam tu od včera. Nechcem ti uchmatnúť kuriatka, neboj sa. Mňau, mňau. Dokáž to, povedala sliepočka, ja sa ťa bojím. No opýtaj sa kačky, katky alebo koníka. Sliepočka sa poobzerala a zbadala, že koník je nedaleko, tak na ňo zakričala. Koník, aký je ten kocúr? Koník sa otočil a zakričal. No je dobre doudieraný odo mňa, chudák. Hihihihi. A mohol by ublížiť mojim kuriatkám? Opýtala sa sliepočka. Nie, neublíži. A žral seno ďalej. Zafrkal, zaerdžal. Sliepočka sa ukludnila a vypustila teda kuriatka von. Ferko si ľahol na brúško a kuriatka pribehli k nemu a ďobkali mu do uší a do chvostíka. Potom vyliezli na neho a pritom stále čvirikali. Ako sa voláš? Opýtala sa sliepočka. Som Ferkou, som to hovoril. Mňau, mňau, a ty? Vždy, keď dedo prinesie zrno, tak ma volá. Na, pipi. Ferko sa pohol a kuriatka sa v momente rozprchli. Aké sú srandovné, tešil sa Ferko. Rozprchli sa, o chvíľu sa vrátili. Znovu sa pohol a oni sa rozprchli. Mňau, aká je s nimi sranda, bavila sa na tom aj sliepočka. A potom povedala, kotkodák, ideme ďalej dzobkať trávičku a všetky kuriatka išli za mamičkou von za plot na lúku. Ferko pozdravil sliepočku, ahoj, pipi, a pobral sa k domčeku. Pomaličky tam prišiel a bol uťahaný a ubolený od koňa a navyše už bol aj hladný. Začal mňaukať na deda a obtierať sa okolo nohy. Mňau. Dúfal, že táto noha ho nekopne. A tak stále skúšal. Mňau. Aha, náš tulák sa vrátil, povedal dedo. Ja som zabudol aj na teba, aj na všetky zvieratka s jedlom. A tak dal malému kocúrikovi do misky syr
a odišiel nakrmiť ostatné zvieratká. Syr ešte nikdy nejedol. Musím to ovoňať. Mňau, mňau, mňau. Skúsim to s labkou. A strčil labku do syra a oblízal si ju. Zistil, že je to celkom dobré. Tak začal papkať aj syr a keď už zjedol, tak si pooblizoval ústočka, pooblizoval si aj labky. A potom sa vybral do svojho hniezdočka. Prišiel do kuchyne a ľahol si na svoju deku. O chvíľu prišla Janka z detského hryska. Ahoj Fejko, ako sa máš? A Ferko dvihol chvostík a náradostne zamňaukal. Janka prišla celá špinavá a začala sa umývať. Kocúrik dobehol do kúpelky a pozoroval ju. Vieš, vonku som spadla do takej kaluže rovno z preliesky. Možno mi dedo bude nadávať, tak sa musím poumývať a aj šaty musím umyť. Ferko pozoroval, ako sa umýva. Mal rád tečúcu vodu z vodovodu. Zaujímalo ho to, ako kdesi z rúrky vytečie a zase zatečie, zmizne v nejakej diere. A ja by som sa chcel takto umývať. Možno neskôr sa mi to aj podarí, pomyslel si. Janka sa celá pekne poumývala a zobrala si nové oblečenie a čakala na deda. Dedo dokrmil zvieratka a prišiel do domčeka. Išiel si umyť ruky. Ferko už videl, ako si Janka umyla ruky, tak ho už dedo nezaujímal. Zaliezol do tej svojej deky a sa tam schúlil a zaspinkal. Janka, o chvíľočku ideme večerať a potom ideme spinkať, zakričal dedo zo svojej izby. Janka sa potešila, že pôjde spinkať, lebo dedo vždy rozprával rozprávky, aké také napínavé. A vždy sa veľmi bála, čo len bude ďalej, ale nakoniec vždy v tých rozprávkach všetko dobre skončilo. Dedo nachystal večeru a po večeri sa dedo opýtal, ako bolo na hrysku. Janka sa priznala, že spadla z preliesky do mláky a mala špinavé aj šaty. Ale veď si čistá, nič nie je vidieť. Ale dedo, ja som ich vyčistila, dala do koša na prádlo. Toto sú už nové šaty. A nič sa ti nestalo? Nie, to je dobre. Musíš viac trénovať preliesky, aby si nepadala. A ideme vybrať tie šaty z koša, lebo to musí vyschnúť. Až potom môžeme dať špinavé prádlo do koša. Dobre, dedo. Ďakujem, ty si taký dobrý dedo. Janka si umyla zúbky a vliezla do postielky. Dedo, poď mi čítať rozprávku o tých policajtoch. Už idem. Ako tak dedo rozpráva, zrazu sa obidvaja zháčili. Ticho, ticho, čo je to za zvuk? Vybrali sa obidvaja za zvukom. Keď prišli opatrne do kuchyne, videli, ako malý Ferko chrápe. Zasmiali sa a išli spať.